Dobrý deň, vítam nás na dnešnom webinári a začal by som otázkou. Viete, čo majú spoločné firmy, ktoré ešte v decembri 2026 nestihli prejsť na elektronickú faktúru? Všetky si mysleli, že majú čas. Volám sa Karol Mareš a dnes spolu strávime spoločne dnešný webinár, ktorý vám môže ušetriť niekoľko mesiacov chaosu a možno aj nejaké potenciálne pokuty, ktoré vyplývajú z zákonom, ktorý prichádza s e-faktúrou. Dnes nebudeme hovoriť, čo je PayPal, to si samozrejme viete vygoogliť za 10 minút. Dnes si povieme, čo sa vo vašej firme musí zmeniť, aby ste boli skutočne pripravení, a to je úplne iná otázka. Takže poďme na to. 4 oblasti, ktoré predstavujú to, čomu sa chceme dneska venovať, a nie je to žiadna teória, len to, čo vás zaujíma ako podnikateľov, účtovníkov alebo manažérov. Reálny stav trhu, kde firmy sa dneska nachádzajú a kde trávia alebo kde spravia najväčšie tie chyby, pokiaľ ide o prechod na e-faktúru. Čo to znamená vo vašej každodennej práci? Konkrétne riešenia vrátane ponuky, ktorú dnes dostanete iba vy ako účastníci tohto webináru. Keby ste z dnešného webináru odišli len s jednou vetou, tak by som bol rád, aby ste si zapamätali, že to, čo je veľmi dôležité, je začať teraz. A nie v septembri, nie v oktobri, ale práve teraz, aby ste mali dostatok času na práve ten prechod. A povieme si aj prečo. V rámci webináru sme vás aj poprosili, aby ste si prichystali nejaké vaše údaje, možno o vašej firme, koľko používateľov máte, koľko spracovateľov, koľko dokladov mesačne. Ak ste tak spravili, výborne, dnes ich využijeme a ukážeme si na konkrétnych prípadoch, ako procesne vieme zanalyzovať na základe týchto informácií, kde sa vaša spoločnosť nachádza. Ak ste tak neurobili, žiadny stres, odídete s dostatočným obrazom o tom, ako to môže fungovať, ako vyzerá taký audit a ako vyzerá pripravenosť či už na e-faktúru alebo všeobecne na digitalizáciu procesov spracovania účtovníctva. Len si nechajte kľudne tie čísla niekde po ruke k dispozícii a ja sa k ním neskôr v rámci webináru dostanem. Pre vás mám pripravenú prvú otázku a chcel by som vedieť, kde ste z pohľadu vašej organizácie, z pohľadu spracovania účtovných dokladov. Takže ja poprosím zapnúť prvú otázku a prosím, skúste mi na ňu odpovedať. Že ak vám vyšlo C alebo D respektíve, tak je to dobrá správa, čiastočne už automatizujete máte už automatizované nejaké tie procesy v rámci spracovania firemných a účtovných dokladov. Ale PayPal vyžaduje viac než len nejaké OCR alebo AI a ukážeme si práve prečo. Ak vám vyšlo A, B, presne pre vás je tento webinár veľmi vhodný, pretože to znamená, že dnes výrazne manuálne spracovávate či už dané faktúry alebo iné typy dokumentov a v roku 2027 práve tieto faktúry budú musieť byť elektronizované, digitalizované vo formáte štrukturovanom XML. A predstavte si následujúcu situáciu. Prichádza vám dnes do firmy, dajme tomu 50 faktúr mesačne. Každú tú faktúru treba otvoriť, kategorizovať, zadať, respektíve prepísať do ERP účtovného systému, zaúčtovať, skontrolovať a schváliť a následne archivovať, či už do šanónov alebo elektronicky. Od roku 2027 prídu tie isté faktúry, avšak 3-krát rýchlejšie. Elektronicky, automaticky, bez PDF, bez e-mailu. To znamená, že ak váš interný proces nie je optimálne vyladený na príjem týchto dokumentov, respektíve vysielanie, je možné, že sa vám ten proces natiahne v čase a ešte viac skomplikuje. Pretože PayPal ako taký, alebo e-faktúra nie je problém ako samotný, ale je to nejaké zrkadlo, ktoré vám odzrkadľuje a odhaluje tie procesy, ktoré máte už nastavené v rámci spracovania.
ukážne presne tam, kde ste nemali doposiaľ poriadok, či už z pohľadu auditovateľnosti záznamov alebo archivácie záznamov. A v roku 2027 vám to ukáže pred celým trhom. 3 čísla, ktoré si môžete zapamätať. To znamená, že oficiálne od 1.1.2027 bude pre B2B segment povinnosť spracovať a vystavovať hlavne elektronické faktúry. Čo to znamená? Vystavovať pre platcov DPH, avšak príjem týchto e-faktúr je povinnosť pre všetky organizácie alebo firmy alebo podniky. To znamená, že vystavovanie pre platcov DPH, príjmanie pre všetky typy organizácií alebo podnikov. Čiže to 1.1. je deadline, avšak samozrejme s tým súvisí tá príprava na tento štart, kde ten rok 2026 bude najmä o nastavenie si procesov, nájdenie si doručovateľa elektronických faktúr alebo tzv. Digitálneho poštára. A to súvisí práve s tým, že nedodržanie tohto zákona, respektíve opakované nevystavenie faktúr v tejto elektronickej podobe, ktorá bude od 1.1. povinná, vám hrozí pokuty až do úrovni 100 000 eur pri opakovanom porušení tohto zákona. My, čo máme skúsenosť, tak 3 až 6 mesiacov môže trvať analýza, nastavenie tých procesov, zavedenie faktúry, implementácia, prepojenie s ERP systémom alebo všeobecne digitálna archivácia všetkých týchto dokumentov. Takže, ako som hovoril, ten rok 2026 je taký nábehový a finančná správa jej tiež umožňuje už v zásade teraz je ten termín niekedy koniec mája, a možno sa to trošku posunie, ako keby testovaciu prevádzku, kde si môžete už vyskúšať priamo tie procesy s vašim vybraným digitálnym poštárom. Kde sú teda tie najčastejšie chyby, ktoré firmy robia? Firma si povie, máme rok, to zvládneme. IT dostane úlohu a potom príde september 26 a zistíte, že certifikovanie alebo certifikovaní poskytovateľia majú 3-mesačné čakacie lehoty, integrácia trvá dlhšie, testovacie prostredie nie je ihneď k dispozícii a je zrazu hneď koniec roka. Integrácia na PEPOL neznie zložito, ale s vašim ERP a s vašimi procesmi a s vašim tímom to nie je záležitosť týždňov. Sú firmy, kde to trvá kľudne aj 5 mesiacov, pokiaľ sa jedná o veľmi veľkú firmu, ako banka, poisťovňa alebo na plinárne elektrárne. Druhá taká častá chyba je to, že firma si kúpi riešenie zamerané na e-faktúru, na PEPOL, napojí sa a čaká, že sa všetko udeje samo. Systém vidí dáta a firmy si myslia, že to je postačujúci stav. Ale častokrát zistia, že tie výstupy, ktoré dostávajú, tak sú buď zmätočné, alebo nie sú dostatočne rýchle. Závisí to od kvality dát, ktorú pripravíte, od kvality procesov alebo čistoty procesov, ktorú máte nastavenú. Je to ako keby ste si kúpili veľmi rýchle auto na expresnú cestu, avšak to auto zistíte, že neštartuje alebo niečo je výrazne pokazené na tej ceste, čiže máte perfektnú cestu pripravenú, máte perfektné auto, avšak sú tam nedostatky, ktoré vám zabraňujú využiť plný potenciál. A PEPOL teda je infraštruktúra na spracovanie e-faktúr, ale to, čo je najdôležitejšie, sú tie práve procesy a ľudia okolo toho. Posledná, možno najdrahšia chyba, s ktorou sa častokrát stretávame, je to, že IT dostane úlohu zaimplementovať e-faktúru a 3 mesiace po spustení účtovníctva zistia, že nedostáva správne dáta, pretože nikto sa ich nepýtal, čo potrebujú. A toto nie je nejaký IT projekt, je to projektová zmena a procesná zmena. To znamená, že IT je len jeden z hráčov v tomto celom procese. K tomu musí byť samozrejme zaintegrovaný a v miestnosti aj
či už je to nejaký finančný riaditeľ, alebo účtovníčka, účtovník, IT, ľudia, ktorí pracujú so firemnými dokladmi a všetci títo ľudia musia byť zapojení do tohto procesu. Samozrejme nehovoriac o tom, dodávateľ, odberateľ musí byť plne tiež integrovaný na zavedenie e-faktúry a všetci naraz musia spolupracovať v rámci tohto projektu. No a na konci dňa, ako som spomínal, tá e-faktúra vám zrýchľuje procesy, pretože už tie dáta nemusíte zadávať, avšak vy potrebujete získať ako majiteľ, manažér firmy práve tie vhľady do tých dát. To znamená, že či už nákladové strediska, zákazky, činnosti, projekty, ako si vediem na jednotlivých projektoch a také tie finančné analýzy alebo business intelligence, ktorý sú ako nevyhnutná súčasť toho, keď už máte zrýchlený ten proces, tak aby ste z neho vyťažili maximum. Druhá otázka, ktorú sme si na vás pripravili, je, kde vidíte vo vašej firme najväčší problém pri práci s dokladmi a prechodom na e-faktúru. Že nech sa páči, môžete znova hlasovať. V tomto prípade, ak vám vyšlo, že nemáte jasné procesy, to je úplne normálny stav, stretávame sa s tým často. Dobrá správa je, že procesy sa dajú zmeniť. Presne s tým začíname v rámci auditu, ktorý robíme pre spoločnosti. Ak vám vyšlo, že neviete, kde začať, je to v poriadku. Taktiež vieme sa tým pádom na to pozrieť od začiatku a vieme tie procesy nastaviť tak, aby zodpovedali tomu, čo sú vaše biznis požiadavky alebo čo očakávate od toho procesu. A bez ohľadu na výsledok, riešenie existuje a teraz vám poviem, ako to môže vyzerať. Len rýchle vymedzenie, pretože slovo PEPOL, respektíve e-faktor alebo PEPOL počujete všade a každý mu rozumie trochu inak. PEPOL je ako keby poštová sieť, len pre elektronické faktúry medzi systémami. Vaša faktúra odíde z vášho ERP systému, prejde cez sieť PEPOL a pristane priamo u digitálneho poštára, ktorý ste si zvolili na príjem faktúry, respektíve u vášho zákazníka. Takže to znamená, že už sa neposielajú nejaké faktúry poštou, neposielajú sa nejaké PDF-ka cez e-mail, ale používa sa práve tento systém. Výhoda je, že tie záznamy už nemusíte prepisovať. Ale PEPOL samo o sebe nerozhoduje, ako to zaúčtujete, respektíve ako to zaúčtuje váš účtovník. Neurčuje, ako sa to má zaúčtovať, ako sa to má, aké účtovné predkontácie, účtovné predpisy sa majú nastaviť na jednotlivé položky. A taktiež vám neurčuje, že kto kedy má čo schváliť na úhradu po obsahovej stránke, takže toto všetko je nad rámec PEPOLu ako takého alebo e-faktúry. Toto je niečo, čo musíte si nastaviť sami v tom systéme v rámci procesu. Ako to technicky funguje? Je to 5 krokov. Predstavte si to ako reťaz. Vy, váš prístupový bod, digitálny poštár, sieť PEPOL, prístupový bod znova zákazníka a samotný zákazník alebo odberateľ. Každý článok v tomto reťazi musí fungovať, to znamená, že digitálni poštári, ako je Archiles, ktorý prebieha tú certifikáciou na digitálneho poštára, musí zabezpečiť a zaručiť, že tie jednotlivé faktúry a správy sa doručia neporušene, tá integrita nebola porušená a boli úspešne doručené tomu odberateľovi. Respektíve z opačnej strany zase, keď dodávateľ posiela faktúru, tak my ako digitálny poštár pre príjem tých faktúr musíme zabezpečiť, že tá faktúra je prijatá a archivovaná, respektíve uložená na platforme systému Archiles. Ten proces pred a potom, častokrát samozrejme predtým nastávajú chyby pri prepisovaní, rôzne duplicity, straty faktúr, auditná stopa neexistuje a tak ďalej. Môže sa to schvaľuje aktuálne cez to, že to niekto podpíše na papier alebo cez e-mail. To je dnešný stav a po digitalizácii faktúry dorazia, systém sa ich naučí, priradí predpisy účtovné predkontácie, pošle automaticky na schválenie
vy schválite a ide to do ERP systému. Teraz keď sa pozrieme na to, že dnes ten proces spracovania faktúry konkrétnej s položkami môže trvať 3-5 minút, povedzme máte takých faktúr 200, tak to znamená, že celkovo na to človeku zaberie 16 hodín mesačne vôbec na spracovávanie, kategorizáciu, archiváciu takéhoto dokumentu. Po novom to bude otázka sekúnd, desiatok sekúnd, to znamená, že očakávame, že výrazne zrýchlenie nastane spracovávania, to znamená 80%, a tým pádom vám aj tie finančné výsledky, ktoré vy budete mať k dispozícii, budú odzrkadľovať real time, ako sa darí vašej spoločnosti. Na to samozrejme potrebujete systém podobný ako je Archiles, ktorá slúži ako platforma, ktorá zjednocuje účtovníkov, manažérov, ľudí, ktorí pracujú s dokladmi. Je to pekne centrálne archivované, auditnou stopou, so schvaľovaním z mobilu z webu a viete si to spárovať s objednávkami, s inými dokumentami a viete si práve pozerať cash flow a rôzne nákladové záležitosti v rámci projektu. A teraz čo s tým môžeme urobiť konkrétne v rámci digitalizácie účtovníctva ako takého? Archiles nie je len PayPal alebo e-faktúra konektor alebo digitálny poštár, je to kompletná digitalizácia od momentu, keď faktúra dorazí, po moment, keď sa zaúčtuje, schváli a archivuje. Poďme sa pozrieť na to, čo máme nové v rámci tohto procesu. A to bola aj tá vízia, ktorú sme aj na začiatku mali, že naozaj ľudia by sa nemali už zaoberať tým, akým spôsobom dostať tie doklady do systému, prepísať ich, zaúčtovať, dostať do RPčka a tak ďalej, schváliť. Ale ten proces by mal byť plne automatizovaný pod kontrolou konkrétneho používateľa alebo človeka. Toto je funkcionalita, ktorá mení všetko pre účtovníkov, pretože aj pre účtovníkov proces zavedenia e-faktúry výrazne mení biznis model a výrazne mení spôsob, akým fakturujú alebo účtujú za svoje služby. Dnes, keď je to fakturované, povedzme, účtované na úrovni, koľko položiek spracujem, koľko položiek zaúčtujem, koľko dokumentov a tak ďalej, tak tento biznis model úprimne nebude až tak už relevantný po 1.1.2027 a aj účtovníci a účtovné kancelárie sa budú musieť zamyslieť, ako transformovať ten svoj biznis model na to, aby priniesli zákazníkovi inú pridanú hodnotu, povedzme v predikciách, cashflow analýzach, consultingu a tak ďalej. A tá ich práca výrazne sa odbremení od manuálnych činností, spracovania a príjmu, pretože to bude zabezpečovať platforma, ako je napríklad Archiles. A práve tá platforma môže byť pridaná hodnota pre tie účtovné spoločnosti a účtovníkov, ktoré môžu poskytnúť ďalej svojim koncovým firmám, či už prístup z mobilu, prístup z webu k tým dokladom, k tým finančným analýzam a tak ďalej, schvaľovaniu. To znamená, že my sme partner pre účtovníkov, účtovnej spoločnosti a o tom bude samozrejme iný webinár, takže nechcem tomu tráviť veľký čas, ale chcel som tým povedať, že výrazne to aj zmení spôsob, akým účtovníci dneska pracujú a akým spôsobom si pýtajú peniaze za svoje služby. A toto je typický firma, ktorá dostáva faktúry v nejakej verzii, dostane faktúru povedzme od telekomunikačného operátora, jedna faktúra patrí do povedzme 3 rôznych stredísk a môžu sa to účtovať rôznym spôsobom v závislosti od kontextu. Naše AI, ktoré sme vyvinuli, sa pozerá práve na historický kontext týchto údajov, aby mohol efektívne začleniť jednotlivé položky, či už sú to faktúry, bločky, objednávky, dodacie listy a tak ďalej, aby mohol efektívne sa pozrieť na tie položky, pridať im automaticky na základe kontextu a historických údajov stredisko, zákazku, činnosť, eventuálne pracovníka a automaticky im pridelím účtovné predpisy alebo účtovné predkontácie. A výsledok je taký, že vaši účtovníci alebo účtovné oddelenia už nebudú musieť robiť puzzle z tých jednotlivých položiek, kde čo ako zaúčtovať, akým spôsobom, hlavne keď sa jedná o opakujúce sa faktúry, ale
budú robiť prácu s inou pridanou hodnotou, ako som spomínal. Teraz by som vám rád v krátkosti len ukázal, ako toto celé funguje a môžete si pozrieť celý ten proces, ako to môže ideálne vyzerať. Teraz som napojený v systéme Archiles a to, čo som vám chcel ukázať veľmi v krátkosti, je celý ten proces, ako to môže prebehnúť. Na začiatku samozrejme je vždy nejaká objednávka, alebo v ideálnom prípade rámcová objednávka alebo konkrétna objednávka na partnera, čiže dodávateľ, zvolím si pri objednávke, je to napríklad dodávateľ Archiles, ktorý mi chce dodať, dajme tomu, nejaký ERP systém. Takže napíšeme si dodávka ERP systému. Všetky tieto údaje sa mi automaticky vyplnia, ale môžem údaje, ktoré sú pre mňa relevantné, vyplniť aj sám. Takže jedná sa o dodávateľa Archiles, odberateľ je fiktívna firma Nový SRO a následne tam dám nejakú cenu na položke systému a dajme tomu, že to bude stáť 5000 eur bez DPH. Dobre, čiže toto máme, dajme to, nech to sedí aj s DPH-čkou, OK. A kurz euro, dobre, dám si to uložiť, že vytvorím si danú objednávku. Chcel som vám ukázať priamo ten proces, ako môže začínať. Väčšinou vo firmách, že začína nejakou objednávku, ktorá vzýšla z nejakej ponuky. To objednávkové číslo sa vygeneruje automaticky podľa nejakého syntaxu, ktorý si vy určite. Tu vidíte, že je tam taký draft, watermark, preškrtnutý. To znamená, že tá objednávka ešte nebola schválená a preto je tam tá draft verzia. Pošlem si ju na schválenie. Príde mi na schválenie ako jeden zo schvaľovateľov daných objednávok. Prišlo mi to do systému, ja si to môžem schváliť, zamietnúť, prideliť inej osobe. Veľmi rýchlo a intuitívne, digitálne a centrálne, či už z mobilu alebo z webovej aplikácie. Ten proces sa celý zaznamenal, schvaľovania, zaznamenala sa auditná stopa, čo sa presne udialo na tom dokumente. Ja si zoberiem toto objednávkové číslo, aby som ho použil vo faktúre, ktorá následne príde za tie služby. Takže máme objednávku, tá už je v poriadku v systéme. Teraz presuniem si tú faktúru, teraz aktuálne drag and drop, ale keby to bola elektronická faktúra, tak mi automaticky sa naleje do tohto systému, ja ju vidím ako nový dokument. Začnú tie dáta sa spracovať z toho XML-ka, že tu ukážem, ja si to len aktuálne presuniem, pretože elektronická faktúra ešte nie je v účinnosti, takže aktuálne je to PDF-ko, ale by to bola elektronická faktúra, tak sa to načíta rovnakým spôsobom. Keď si vojdem do toho dokladu, pozriem, že aktuálne prebieha to vyťažovanie, znova, lebo je to len PDF-ko, aktuálne toto nie je XML faktúra elektronická. A keď sa vyťaží ten dokument, tak uvidíte, že tie jednotlivé dáta, ako sa načítali automaticky, tak načítali sa aj tie jednotlivé položky na faktúre a budete môcť vidieť, ako sa automaticky spárovala tá faktúra s danou objednávkou na základe objednávkového čísla a ako sa automaticky pridelili jednotlivé strediska zákazky činnosti podľa kontextu aj histórie a aj účtovné predpisy a účtovné predkontácie, ktoré by sa následne ako všetky dáta zobrali a naliali by sa do ERP alebo účtovného systému. Výhoda je, že Archiles platforma podporuje väčšinu slovenských a českých účtovných systémov, takže ak by ste aj uvažovali o prechode časom na nejaký iný účtovný systém, nie je to žiaden problém. Môžete to plne urobiť v rámci systému Archiles. Dobre, takže tie dáta sa už vyťažili, tie štandardné dáta z faktúry, takto by prišli už ako keby štrukturované, spracované v rámci XML a nastáva tam jednotlivá validácia odberateľa, dodávateľa podľa registrov, podľa kontaktnej databázy a tak ďalej. No a vlastne tá dodávka toho ERP systému, ja som tu asi nemal tie historické dáta, ale v zásade tá automatizácia prebieha v tom, že taktiež vieme vyplniť tieto údaje pre strediska zákazky činnosti a pracovníka a zase podľa historického kontextu, ktorý sa ten systém naučil. To znamená, že vyplnia sa tam pekne všetky tie
strediska zákazky činnosti, o aký projekt ide, účet, na ktorý sa to má zaúčtovať, mať, dať, dal, všetky tieto predpisy, ktoré účtovník potrebuje a následne sa to môže exportovať priamo do účtovníctva cez ikonku do účtovníctva. Zároveň porovnávame aj tú objednávku s faktúrou, takže si viete vizuálne porovnať, či faktúra, ktorá dorazila, je v súlade s tou objednávkou, ktorú sme vytvorili v rámci tejto činnosti. Dám tomu chvíľočku. Ešte rád by som vám ukázal potom tie finančné dáta, ktoré vlastne získavame z týchto jednotlivých údajov, ktoré môžeme potom interpretovať na dashboard. A či už máte nejaké zadefinované rozpočty pre jednotlivé strediska zákazky činnosti, tak vidíte pekné čerpanie v rámci tých rozpočtov, aké máte a máte plný prehľad znova na tých projektoch, ktoré realizujete. A tu je práve to porovnanie objednávky s faktúrou, či už po stránke tých jednotlivých položiek alebo z pohľadu tých hlavičiek, ktoré boli zadefinované. A vidíme nejaké tie rozdiely. V tomto prípade tam nesedela priamo suma, takže môžem to vrátiť, ako keby, že prišla väčšia faktúra, ako som si objednal. Hej. Dobre, takže vráťme sa späť znova k prezentácii. A teraz by som sa rád zameral na 3 zásadné kroky. Prvý je audit. Predtým, ako niečo meníte, musíte vedieť, kde sa nachádzate a bez mapy nevieme navigovať. A veľa firiem preskočí práve tento krok, ktorý je úplne kľúčový. A potom sa aj častokrát čuduje, že prečo implementácia viazne. Ten druhý krok je práve napojenie na vaše existujúce systémy, či už je to nejaký ERP systém, CRM systém alebo iné systémy. A výber certifikovaného poskytovateľa služieb v rámci e-faktúry, to znamená ten digitálny poštár. Ale toto nie je vaša starosť. V rámci doručovania tých správ toto robí práve všetko digitálny poštár. Vy si ho musíte len vybrať zo zoznamu certifikovaných digitálnych poštárov. A ten tretí krok je tá samotná automatizácia. Systém sa stará za vás a vy kontrolujete ten systém. Že typicky z Archiles môžete spraviť všetky 3 kroky s jedným partnerom, ako sme my. To znamená, že my vám spravíme tam audit, my vám napojíme tie systémy, ktoré už dnes používate a my vám zavedieme tie procesy, pokiaľ ide o automatizáciu a digitalizáciu. A predtým, ako vám dám konkrétnu ponuku, ktorú sme si pre vás dneska aj pripravili ako účastníkov webinára, by som vám rád ukázal niekoľko čísiel. Aktuálne máme na platforme Archiles vyše 2000 firiem alebo 2000 zákazníkov, ktorí získajú v priemere 80% úspory času v rámci spracovania dokladov aj nahliadania do dokladov, schvaľovania dokladov a tak ďalej. Máme viac ako 10-ročné skúsenosti na trhu, začínali sme s tým ako jedni z prvých a práve preto to nám umožňuje, že sa vieme naozaj pozrieť na tie procesy end-to-end, pokiaľ ide od tých objednávok až po finálne zaúčtovanie faktúr alebo iných dokumentov. Tu sú nejaké referencie, ktoré od nás povedali naši klienti, takže nechal som vám ich prečítať, nebudem ich čítať ja za vás, ale tá báza tých skúseností a znalostí je pomerne veľká za tie roky, takže budeme radi, ak budeme vedieť aj pre vás poskytnúť práve toto know-how alebo samotnú platformu Archiles, ktorá vám bude zjednodušovať život. To, čo sme dneska chceli ukázať, je typický scenár, kde firmy môžu robiť chyby pri nástupe na e-faktúru, ale samozrejme súvisí to práve s tými procesmi. A preto sme si pre vás pripravili ako účastníkov webináru bezplatný audit vašich procesov. Ukážem, ako to prebieha za malú chvíľočku. Ak by ste mali záujem o takýto audit, stačí, keď napíšete do chatu alebo do questions slovíčko audit
a my sa vám ozveme, respektíve pošlite nám túto informáciu na e-mail info@archiles.sk a my sa vám taktiež ozveme s ďalšími krokmi. Takže toto je ponuka od nás, je to úplne bezplatne, bez nejakých záväzkov, je to audit, ktorý vám umožní zorientovať sa v aktuálnych procesoch, ktoré dnes máte, súvisiace so spracovaním firemných a účtovných dokladov, ale aj samotným prístupom k týmto dokladom. Z čoho audit pozostáva? Je to takých 6 hlavných oblastí. Zameriavame sa tam napríklad na otázky, koľko máte faktúr, aký ERP systém, koľko entít, ak ste napríklad nejaká holdingová spoločnosť alebo účtovná spoločnosť, ktorá spracováva viacerých klientov, ako faktúry vputujú vo firme, kde sa to zastavuje, kto čaká koho, kde sú tie úzke miesta, kde sa dejú napríklad chyby pri validácii dát, či vznikajú nejaké duplicity faktúr, nejaký fraud detection IBANov, či niekto nezmenil IBAN, kde chce podvrhnúť svoj IBAN a vy zaplatíte úplne na iný IBAN. Je to nejaká kontrola 4 očí, 4-eye principle a tak ďalej. Takže toto všetko sa analyzuje v rámci auditu. Samozrejme, nevyhnutnou súčasťou sú aj jednotliví ľudia, ktorí pristupujú do toho systému, aké role a oprávnenia majú, čo môžu robiť nad dokladmi, aby ste zabezpečili integritu, dôveryhodnosť a dostupnosť jednotlivých dokladov a ich dát. Dobre, a posledná otázka v rámci webináru dneska na vás. Čo chcete v audite riešiť ako prvé? Nech sa páči, môžete odpovedať. Takže úprimne, toto vám hovorí o tom, kde máte začať. Presne na toto slúži práve daný audit, aby ste vedeli, kde sa nachádzate a kde máte začať. A bez ohľadu na to, čo ste zvolili, audit pokrýva všetky tieto oblasti. Pozrime sa na to z pohľadu času, že a priori, čo je dôležité robiť dneska, teraz a čo môže počkať možno, že nejaký kvartál, 2. To znamená, že na ľavej strane vidíte veci, ktoré potrebujete riešiť aktuálne a i hneď. Na pravej strane vidíte niečo, čo vie ešte počkať. To znamená nejaké napojenie na banku a na bankové API v rámci našej platformy alebo analýzy, reporty. To je niečo, čo môžete urobiť neskôr. V prvom rade musíte vybudovať tú základňu, tie integrácie, procesy, zefektívnenia a následne môžeme pokročiť aj na zlepšovanie a zefektívňovanie toho celého procesu. Čo bude následovať v rámci skončenia toho webináru, tak opakujem znova, ak by ste mali záujem o daný audit, môžete to napísať do chatu ako správu, my vás budeme kontaktovať, respektíve môžete túto informáciu poslať na info@archiles.sk. Dostanete túto nahrávku z webináru do 72 hodín spracovanú a vieme vám teda poslať ten dotazník na audit, či už pre vašich klientov alebo pre vás ako samotnú spoločnosť. A ak by ste mali záujem, tak môžeme začať nejakou demoverziou 30-dňovou a začať nejakou pilotnou prevádzkou, či už aby ste si vyskúšali e-faktúru a ten testbed, ako prebieha, alebo samotné tie procesy spracovania dokladov, archivácie, uloženia a schvaľovania. Dobre, takže zostalo nám v princípe nejaké 2 minútky dnešného času. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja sa idem pozrieť teraz na nejaké otázky, či sú k dispozícii v rámci platformy. Dobre, čiže tu vidím otázku, že čo ak sme malá firma? PayPal ako taký platí pre všetky firmy v rámci príjmu tých elektronických faktúr, ako som spomínal, a pre vystavenie platí pre placov DPH bez ohľadu na veľkosť. Ale menšia firma má výhodu menej zložitých procesov a tým pádom môže nastať rýchlejšia implementácia. Ďalšia otázka je, ako sa riešia chyby storno v PayPale. Áno, na to je konkrétny messaging, tie správy majú jednotlivé kódy, čiže môže nastať vlastne zrušenie alebo keby nepotvrdenie a následná požiadavka na opravu danej faktúry. Takže také tie typické prípady
či už nesprávne vyhotovená faktúra alebo obsahuje nejaké chyby, tak rieši to práve ten proces messagingu, kde budú jednotlivé pridelené kódy jednotlivým správam, či už zrušenie faktúry, oprava chyby alebo neprijatie tej faktúry, opravná faktúra, zálohová faktúra, dobropisy a tieto veci. Takže toto všetko sa rieši v rámci štruktúry a formátu. Dobre, ďalšia otázka je, ak už používame Archiles, bude integrácia PayPalu jednoduchšia? Áno, bez debaty. Toto platí, pretože Archiles bude digitálny poštár, čiže certifikovaný digitálny poštár v rámci systému PayPal. To znamená, že pre vás, aktuálnych zákazníkov Archilesa, tá zmena bude veľmi, veľmi jednoduchá. Ďalšia otázka. Dajú sa získať technické špecifikácie prepojenia účtovného systému a systému Archiles práve pre oblasť komunikácie s PayPal? Áno, určite áno. My v zásade už dneska podporujeme väčšinu účtovných systémov na Slovensku a v Čechách. To znamená, že PayPal a e-faktúra, ten vstup do ERP alebo účtovného systému bude len o tom, že rozšírime ten export alebo tú API integráciu o práve ten formát e-faktúry. Tie formáty napojenia na PayPal systém, tie sú definované, tie API sú určené, aj tie protokoly, takže tam sú nejaké štandardy zadefinované, ale tá integrácia na účtovný systém môže byť customizovaná a my máme veľkú výhodu v tom, že už máme väčšinu tých integrácií spravených, takže nemusíme. Viete, to je aj napríklad výhoda, že niektorí teda poskytovateľ účtovných systémov budú tiež digitálni poštári, samozrejme pre svojich klientov, ale oni práve nemajú integrácie na tie iné účtovné systémy ako digitálny poštár. Takže vy častokrát, keď zmeníte účtovný systém, tak budete meniť aj toho digitálneho poskytovateľa alebo toho digitálneho poštára. Ak nemáte už poštára, akým je Archiles, ktoré je univerzálna digitálna platforma, ktorá integruje všetky tieto možné systémy a je to taký middleware medzi účtovníctvom a prácou s tými dokladmi. A ďalšia otázka je, kedy presne musíme začať. Áno, ja by som v tomto prípade povedal, výber poskytovateľov v digitálnej službe alebo digitálnych poštárov bude najmä prebiehať, predpokladám, Q2, Q3 a tohto roka. Integrácia zabere nejaké tie týždne, nastavenie procesov a otestovanie nejaké tie týždne, mesiace. Takže ja by som začal ako tým skôr, čiže Q2, Q3, s tým, aby sa to doľaďovalo Q4 a od 1.1., aby sa vedelo plynule prejsť na e-fakturáciu. Dobrý deň, dobre tomu rozumiem, že v dokumentoch v Archilese sa mi stretnú e-faktúry, faktúry vyťažované od neplacov, vrátane zahraničných prijatých faktúr? Áno. Čiže e-faktúra bude len iný typ dokladu v ponímaní systému Archiles, ale všetky doklady budete mať prehľadne viditeľné v našom archíve a môžete s nimi pracovať. To je opäť znova výhoda naša oproti výrobcom účtovných systémov, ktoré budú spĺňať možno úplne len nevyhnutné požiadavky, že na príjem tej XML faktúry v nejakom adresáre, ale my to bereme viac komplexne. Ďalšia otázka. Pre vloženie faktúry budete vyžadovať, aby faktúra bola v Bystri, alebo budete poskytovať aj nejakú konverziu, napríklad z ISDoc? Dobre, dobrá otázka. Ako Bystri určite áno, pretože to je vlastne štandard, ktorý budeme musieť podporovať v rámci toho AS4 protokolu, Bystri formát. A konverzia z ISDocu, úprimne zatiaľ sme nemali takú požiadavku na takúto konverziu. Je to dobrý podnet, skúsime sa nad tým zamysleť. Prečo nie? Ten ISDoc samotný už obsahuje dáta, takže tá konverzia na Bystri by eventuálne mohla byť jednoduchá na prevedenie. Takže ja si to zapíšem ako jednu z možných požiadaviek a môžeme sa na to pozrieť. Môžeme si napríklad aj kľudne nakontaktovať ohľadom tejto záležitosti priamo a môžeme prebrať tie detaily. Takže ďakujem pekne za podnet, to je dobrý podnet, dobrý nápad.
Dobre, vyzerá teda, že sme vyčerpali aj všetky položené otázky. Ja vám ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, za váš čas a verím, že využijete túto možnosť bezplatného auditu a že sa budeme znova vidieť, počuť pri konkrétnych vašich prípadoch alebo vašich klientov. Takže ďakujem ešte raz a majte pekný deň. Dovidenia.